Mesto Trnava vyhlásilo verejné obstarávanie na vypracovanie projektovej dokumentácie, ako aj urbanisticko-architektonickej štúdie pre výstavbu nových športových hal v areáli Slávie. Primárnym zámerom je vybudovanie novej kvalitnej infraštruktúry pre organizovanú športovú verejnosť, čiže kluby, ale aj pre bežnú verejnosť, ktorá si sem chodí zabehať, zašportovať na korčule, na kolobežky, aby mali vytvorené adekvátne prostredie tomuto storočiu počítajú s troma halami. Prvá bude na loptové športy, druhá bude slúžiť na všeobecnú športovú prípravu s regeneračnými prvkami ako sauny či kriokomora a tretia bude patriť úpolovým športom. Rovnako počítajú so zázemím v podobe reštaurácií, šatní a kancelárií. Postupovať sa bude v jednotlivých fázach. Začne sa s najväčšou pravdepodobnosťou s rekonstrukciou respektíve s výstavbou novej tej basketbalovej haly, ktorú poznáme tuto, na tomto starom mieste teraz a v ďalšej fáze príde k výstavbe tej strednej haly a neskôr k výstavbe tej haly na bojové športy. Atletický štadión zostane na svojom mieste, no plánujú ho zrekonštruovať. Veľkú multifunkčnú halu chystajú pomocne aj bejzbalisti. Na všetkých projektoch mesto úzko spolupracuje so športovými klubmi. Každý spísali svoje nejaké potreby a požiadavky, ktoré by sa mali v týchto halách nachádzať. A z toho sa vlastne spravil kompromis, nazvime to, aby si každý našiel tam to, čo potrebuje. Predbežne počítajú s celkovými nákladmi vo výške viac ako 11 miliónov eur. Mesto chce pri financovaní využiť externé zdroje, fond na podporu športu či nové ministerstvo cestovného ruchu a športu. Ak všetko pôjde podľa plánov, prvý výkop bude o dva roky. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.